Veď to, by som na neho sociálku normálne zavolala. Vieš čo, aj tak by sa mu nič nestalo, ver mi. Tá mala má takú izbu, že ja by som v nej chcela bývať. Fakt, akože pokojne aj v tomto veku, úplne v pohode. Ale ja mám pocit, že on sa aj tak o ňu úplne normálne stará. On je taký, no je praštený, no. Nájdi telefon. No?